je to už je to hen tam. Už sa to posúva. Počkaj. A 1. marca Sa ešte otočí. ja, aby som to nestupul do volačo. Ale už aj vietor začína. To došlo tak naraz. No, došlo to tak nečakané. Toto je burka, bude fúka strašne vec. Však už aj fúka, ty vole, jaký vetrisko. To je vlastne rozhranie tlakov. Vieš? Však teda jasné, ale... Skaj, tam nepovedeme, Ako to tak... Jak ho mete! Ty vole, dobré. To dávne bolo. Čaj. A není to dobré. No. Čekaj. Začína fúkať, jasno. Čo? Ty si pamätáš tedy v teplej búrku? Aha. Krúpy, ale 5 cm. Také. Akože 5 cm napadalo. Také boli jak hrach. Fúha. Ale tieto boli malinké. Ja. Je to vysoko? Ja neviem, asi meter. Som sa postavil. To je viac než meter. Meter a pol. Aj viac. 160. To by bol skok. A to je ja. No, daj nejakú pochodovú. Že daj nejakú pochodovú. Prvá, druhá, ne? My sme deti slobodného kraja. No môžeš otvoriť. To nerobí tam tie. No. Tam je zima. Chod tam ešte. Это то студенты,
také. No si skríňam dole. Na tú spodnú cestu. Dobre vyzeráš. Išiel som. Však jedný už má chuť. Druhé si lietajú hore dole. A to predné také. Môže one vypadnú. Ty, ale sa to je úplne šrap. Nechce to sa to ide. Nechce dymí. Už by asi nikto nekúpil. Ale to kúpil môže možno. Na nejakých 700 korún. A bolo to tam tuším, on sedí predu. Kým tam vedeš. Čo tam je, stroj? Za 200 korún by som to kúpil. A ešte ono, takým to vyzerá dobre. Či kúpite to ono. O, za 700. Za 800 korún. Počkaj, ešte to nedošlo do cieľa, ešte nedávaj také veľké stávky. To nepôjde ani za 100 korún. To má taký náškodovku, to namontoval. Predstav si také listy. Jo, toto je trasa.